Pozrieme sa už tradične aj do Trenčína. Novú športovú halu v našom krajskom meste budú využívať aj slovenské volejbalové talenty. Za to môžu predovšetkým vďačiť spolupráci medzi Trenčianskou župou a Slovenskou volejbalovou federáciou. Majstrovstvá Európy vo volejbale mužov do 18 rokov, ktoré sa tento víkend začali v Púchove, trenčiansky župan Jaroslav Baška využil na to, aby na úrade TSK prijal viceprezidenta Európskej volejbalovej konfederácie Lubora Hlandu, prezidenta Slovenskej volejbalovej federácie Martina Krašteniča, šéf-trénera COP Trenčín Petra Kalného a riaditeľa športového gymnázia v Trenčíne Jozefa Pšenku. Počas tej diskusie sme si vymenili názory na fungovanie vlastne volejbalu, ako chcú prilákať viac ľudí k volejbalu Slovenská volejbalová federácia, a z našej strany platí tá ponuka, ktorú si myslím, že aj Slovenská volejbalová federácia príjme, že to Centrum olympijskej prípravy, ktoré je tu zriadené v Trenčine v rámci celého Slovenska, by mohlo využívať tú našu novú športovú halu v tom kempuse stredoškolskom pri športovom gymnáziu na Staničnej tu v Trenčine. Trenčianska župa je pritom prvým samosprávnym krajom, ktorý nové vedenie Slovenskej volejbalovej federácie navštívilo v rámci podpory volejbalu v krajoch. Ako sme dohodli s pánom predsedom Baškom spoluprácu na úrovni rozvoja mládeže, zároveň prepojení na športový turizmus a ďalšie rozvojové projekty. Vedenie federácie takisto zaujala myšlienka vzniku stredoškolského kampusu a výstavba novej športovej haly pri športovom gymnáziu v Trenčíne. Budeme sa snažiť aj našu mládež v rámci Slovenského volejbalového hnutia motivovať pre účely intenzívnejšej spolupráce s talentovanou mládežou, presunúť časť aktivít do Trenčína. Myslím si, že volejbal znova nadobudne na nejakej tej atraktivite, a som veľmi rád, že aj Trenčiansky samosprávny kraj môže takýmto spôsobom prispieť k podpore a k výchove mladých talentov práve vo volejbale. Počas diskusie nebol opomenutý ani výkon novomestského nováčika v ženskej extralige. Nové mesto nad Váhom bolo jedným z mojich srdcových miest, kde som trávil mládežnícke prípravy letné na zelenej vode. A dnešnému dňu musím zdôrazniť, že je veľmi kvalitná práca na úrovni ženského klubu. Momentálne myslím, že sú na 7. mieste. A v novom meste majú aj podporu od primátora. To som bol na osobnej návšteve, keď sme dojednávali možnosti spolupráce pre regióny, takže nielen kraje chceme navštevovať, ale aj okresy a mesta, kde vieme, že by mohli mať aj podporu na úrovni miest, obcí a tak ďalej. Spomínaná výstavba novej telocvične by mala byť ukončená na prelome jary a leta tohto roku. Projekt financuje Trenčianska župa, ktorá zaň zaplatí takmer 2,5 milióna eur. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.